Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu som si na vás nachystal taký asi najťažší príklad, ktorý je zameraný na skúmanie vzájomnej polohy priamky a kružnice. Konkrétne sa budeme venovať dotyčnici k danej kružnici a našou úlohou bude napísať rovnicu dotyčnice, ktorá prechádza daným bodom. Vysvetloval som to aj v tomto výučbovom videu, že je veľmi dôležité, kde ten bod, ktorý máme zadaný, tak kde vlastne leží. Pokiaľ leží vo vnútri kružnice, dotyčnica neexistuje. Pokiaľ leží priamo na kružnici, tak existuje jedna jediná dotyčnica. Ten spôsob je veľmi jednoduchý a bol vysvetlený práve aj v tom videu, na ktoré odkaz si mal hore v karte. Ak si to náhodou, že nestilo, tak nájdeš aj dole v popise videa. A ten tretí najťažší prípad je v tom, že ten náš zadaný bod leží mimo kružnice, v tej vonkajšej oblasti. Prvé čo, ja potrebujem vôbec overiť, kde ten bod M leží, ale už asi tuším, že keď som spomínal, že najťažší príklad, hej, a tak ďalej, tak asi bude ležať mimo tej kružnice. Overíme to veľmi jednoducho, že ja súradnice toho bodu M dosadím do rovnice kružnice, čiže dostal by som tu 3 plus 2, to celé na druhu, plus v druhej zátvorke 7 minus 2, to celé na druhu rovná sa 5. 3 plus 2 je 5, 5 na druhu je 25, podaj babke gulomet a 7 minus 2 je 5, to na druhu je takisto 25. Má sa to rovnať 5 a to každý expert vidí, že sa to nerovná. Že to je väčšie ako tá 5. Takže to znamená jednoduchú vec, že tento náš bod M vzhľadom ku kružnici K leží mimo nej, napríklad tu. A je jasné, že ja potrebujem zostrojiť také dotyčnice, ktoré týmto bodom M prechádzajú. Budú dve, to je jasné. Tu bude jedna zhruba, podotýkam, jedná sa o náčrt, takže nemusí to byť úplne že presné. A tu by bola zhruba, no, to nie je dotyčnica ešte. Tak spravíme tak, aby sa dotýkala tej kružnice. A mohla by vyzerať zhruba možno nejako takto. Hej, toto by bola naša dotyčnica T1, toto by bola naša dotyčnica T2. A ten obrázok nám v tomto prípade môže veľmi pomôcť, pretože tu mám súradnice nejakého dotykového bodu T, aj tu. Tu by som si dal napríklad T1 a T2. A my v rámci tejto úlohy, ešte ak by som tu pripomenul ten všeobecný tvar, ako vôbec dotyčnica ku kružnici bude vyzerať, tak viem, že by som tam mal x minus m krát x 0 minus m plus druhej v ďalšej zátvorke y minus n krát y 0 minus n rovná sa r na druhu. Vieme, že x 0 a y 0 sú súradnice týchto dotykových bodov, x, y sú neznáme, m-ko, n-ko sú súradnice stredu tej kružnice, ktoré sú v našom prípade, kam by som to napísal, dajme tomu, že sem tie sú minus 2 a 2. Tak. No a čo vlastne platí? Táto úloha tiež bude smerovať na sústavu dvoch rovníc s dvomi neznámymi. A konkrétne také, že keď sa zamyslíš nad týmto bodom M, tak je dôležité, že ten náš bod M predsa musí ležať na tej našej hľadanej dotyčnici. Čiže súradnice toho bodu M musia vyhovovať rovnici dotyčnice. Áno, musia vyhovovať rovnici dotyčnice k kružnici. A zároveň, keď sa zamyslíš, tak ten bod T, okrem toho, že leží na tej našej dotyčnici, ešte leží kde? No tušíš správne, že ten bod dotyku predsa leží na hľadanej kružnici alebo teda na tej našej zadanej kružnici K. Čiže tento bod M, ak by som si dosadil jeho súradnice do rovnice dotyčnice, tak musí vyhovovať. A ten bod T, ak by som si takisto dosadil do rovnice dotyčnice, tak takisto musí vyhovovať. A z toho práve my dostaneme tie naše hľadané sústavy alebo tú hľadanú sústavu rovníc. Tak, čo je dôležité, aby som si uvedomil, tak je, že súradnice stredu som si tu napísal, ale tento bod M, pokiaľ leží na tej dotyčnici, tak viem, že tá dotyčnica tam je neznámou x a y. Čiže ten môj bod M, ktorý má nejakú x-ovú a y-ovú súradnicu, musí vyhovovať rovnici dotyčnice. Čiže ja si jeho súradnice dosadím za x a za y. Pretože v rovnici dotyčnice, ktorá by bola, vymyslím si, x plus y plus 5 rovná sa 0, tak ak to za x a za y dosadíš súradnice M, tak to tomu musí vyhovovať. Čiže ja to tiež v tejto rovnici dosádzam za x a za y. Čiže mal by som tu 3 minus, prvá súradnica stredu je minus 2, čiže v našom prípade 3 plus 2 v jednej zátvorke, krát x 0 nepoznám. To je súradnica toto, minus
v našom prípade teda plus 2, plus y-ová súradnica je 7, minus 2, to je súradnica stredu, krát y0 minus 2 sa rovná r na druhu, v našom prípade druhá odmocnina, z 5 na druhu, to je 5. Čiže pokiaľ ten bod M leží na tejto našej dotyčnici, tak súradnice bodu M sú x a y. Súradnice bodu T, to je naše x0 a y0. Čiže z toho mi vyplýva čo? No jednoduchá vec, že tento bod musí jednoducho ležať na tejto kružnici. Je to pravda? Je. Súradnice dotykového bodu musia vyhovovať rovnici kružnice, aby tam ležal. Hej? Čiže ja len vytvorím rovnicu kružnice tak, že namiesto x a y píšem súradnice tohoto dotykového bodu. Čiže x0 plus 2, to celé na druhu, plus v druhej zátvorke y0 minus 2, to celé na druhu, rovná sa 5. A toto, čo tu máme, sú naše dve rovnice, s ktorými musíme ďalej pracovať. Ešte raz to pripomeniem. Bod M musí vyhovovať rovnici dotyčnice, lebo na nej leží. Súradnice bodu M sú x a y. Čiže ja som v tomto predpise dosádzal za x a za y, aby tie body potom vyhovovali rovnici dotyčnice. Zároveň viem, že ten bod T musí ležať na kružnici. Ten dotykový bod T má súradnice x0 a y0. Čiže keď jeho súradnice dosadím do rovnice kružnice, musí mi byť platný vzťah. A zároveň, keď nájdem teda prienik tej priamky T s tou kružnicou K, tak je jasné, že mi musia vysť tieto dva body T1, T2, ktoré majú súradnice X0, Y0, tak ako som to tu napísal. Budú dva, takže aj tak sústava rovníc, ktorá mi tu vyjde, tak bude mať dve riešenia. Takže poďme to ešte upraviť. 3 plus 2, to vieme, že je 5, krát v druhej zátvorke X0 plus 2, plus 7 minus 2 je takisto 5, to znamená 5 krát y0 minus 2 rovná sa 5. V tejto druhej by sme mali, môžem to už aj upraviť, čiže x0 na druhú plus 4x0 plus 4 plus y0 na druhú minus 4y0 plus 4 rovná sa 5. Máme. Pokračujeme ďalej. Z tejto prvej rovnice to môžeme jednoducho poupravovať, i keď možno výhodnejšie by bolo, keby som to predsa celé vydelil piatimi, nie? Lebo tu mám 5 krát niečo, 5 krát niečo rovná sa 5. Čiže tu by som dostal iba x0 plus 2 plus y0 minus 2 rovná sa 1. Áno, pretože toto vydelím piatimi, zmizne 5, toto takisto, tam mi zostáva len jednotka. V tejto druhej rovnici x0 na druhú plus 4x0 plus číslo dáme na koniec, y0 na druhú minus 4y0 rovná sa 4 plus 4 je 8, keď to prejde na druhú stranu 5 minus 8 je minus 3. Sedí to? Asi áno, že? Tu máme 4 plus 4, to je 8, tu má minus 8, 5 minus 8 je minus 3. Tak, postupne upravujeme ďalej. Z tohoto tieto dvojky predsa môžu zmiznúť. Dostal by som tu, že x0 plus y0 sa rovná 1, tak dajme tomu, že by som si z toho vyjadril x0. X0 by bolo v našom prípade 1 minus y0. Sedí to? Asi áno, že? Lebo x0 plus y0 musí byť 1. Ak si z toho vyjadríme x0, tak to je 1 minus y0. No a jednoducho to vezmem a dosadím do tej druhej rovnice. Čiže tu máme x0, to celé na druhú. V našom prípade 1 minus y0, to celé na druhú, plus 4 krát 1 minus y0 plus y0 na druhú minus 4y0 rovná sa minus 3. Krásne v tom vidím, že ja už tú kvadratickú rovnicu dostávam. Neznámou tam bude y0, čiže y-ová súradnica každého tohoto bodu dotyku. Upravujeme ďalej. 1 na druhú je 1 minus 2y0 plus y0 na druhú, to je klasicky podľa vzorca, plus 4 minus 4y0 plus y0 na druhú minus 4y0 plus 3 rovná sa 0. Hej, túto minus 3 som len prehodil na ľavú stranu. Tak, čo z toho budeme mať? Y0 plus y0 je 2y0 na druhú minus 2y0 minus 4 je minus 6 minus 4 je minus 10 y0 čísla 1 plus 4 je 5 plus 3 je 8, čiže plus 8 rovná sa 0. Môžeme to vydeliť dvojkou, aby som dostal y0 na druhú minus 5y0 plus
4 rovná sa 0. A to vieme predsa rozložiť na súčin dvoch zátvoriek, takže elegantne to spravíme sem. No, dám to pod to, aby sa to zmestilo. Čiže y0 v jednej zátvorke krát y0 v druhej zátvorke rovná sa 0. Viem, že súčin tých dvoch čísel musí byť 4 a ich súčet minus 5, to znamená minus 1 a minus 4, lebo minus 1 krát minus 4 je 4 a minus 1 minus 4 je minus 5. To znamená, že y0 bude 1 a y0 s čiarou bude 4. To máme vypočítané y-ové súradnice tohoto bodu dotyku. Takže kde som si vyjadroval x? Tu. Viem si zase vypočítať nejaké x0, čo je 1 minus y0, čiže 1 minus 1 je v našom prípade 0. A tu máme štvorku, čiže 1 minus 4 je minus 3. Y s čiarou je minus 3. Takže tento prvý bod, tak by som si napísal jeho súradnice. X0, 0, 1, takto. A T2, to sme tu. Tam by som si dal napríklad tie súradnice s čiarkou, čiže tu nemá byť ale X, ale X0 s čiarou. Čiže minus 3 a 4. Minus 3 a 4. Máme nájdené. No a teraz, pokiaľ už mám nájdené súradnice týchto dotykových bodov, tak mne už to priamo zostáva dosadiť len do tohto tvaru, rovnice dotyčnice, kde neznámou ale bude v našom prípade toto M, pardon, neznámou bude X a Y. Výjdu mi samozrejme dve priamky, poďme ich nájsť. Tak, miesto na tabuli máme pripravené, no a ja viem, že idem hľadať dotyčnicu T1. To znamená, toto je moje X0, Y0, dosádzame. X0 je v našom prípade 0, prvá súradnica stredu je minus 2, čiže 0 minus minus 2 je 0 plus 2, krát x plus 2, plus y-ová súradnica je 1, čiže 1 minus 2, krát y minus 2 rovná sa r na druhu, v našom prípade 5. Toto keď si upravím, tu máme 2, 2 krát x je 2x, 2 krát 2 je 4, tu máme zase minus 1, minus 1 krát y je minus y, minus krát minus je plus 2, minus 5 rovná sa 0, túto 5 som len presunul, dostávame z toho rovnicu 2x minus y, 4 plus 2 je 6, minus 1, teda minus 5 je plus 1, rovná sa 0. Toto je naša rovnica dotyčnice T1. Zároveň, ako som spomínal, súradnice bodu M jej musia vyhovovať. 2 krát 3 je 6, minus 7 je minus 1, plus 1 je 0. Zároveň tento bod so súradnicami 0, 1 tam musí ležať. To keď si dosadíš, tu máme 0, minus 1, plus 1 je naozaj 0. Čiže tento bod na nej leží, aj tento bod na nej leží. To boli tie naše sústavy, ktoré sme riešili. A ešte potrebujeme dotyčnicu T2. Tam bude presne takýto istý tvar, akurát dosádzame súradnice minus 3 a 4, čiže v zátvorke by som mal minus 3 plus 2 krát x plus 2 plus v druhej zátvorke 4 minus 2 krát y minus 2 rovná sa 5. Zase toto, ak si upravím, tu máme minus 1, minus 1 krát x je minus x, minus 1 krát 2 je minus 2, z tohoto máme dvojku, 2 krát y je 2y, 2 krát minus 2 je minus 4 a minus 5 rovná sa 0, zase som tu 5 len presunul. Tu máme minus x plus 2y, minus 2 minus 4 minus 5 je minus 11 rovná sa 0 a pokiaľ to prenásobíme minus jednotkou, tak dostávame rovnicu dotyčnice T2, v našom prípade x minus 2y plus 11 rovná sa 0. Toto je rovnica dotyčnice T2. Zase tento bod na nej musí ležať. Minus 3, 2 krát, minus 2 krát 4 je minus 8. Minus 3, minus 8 je minus 11, plus 11 je 0. Zároveň aj tento bod na nej musí ležať. Tu máme 3. Minus 2 krát 7 je minus 14. 3 minus 14 je minus 11, plus 11 je 0. Takže máme nájdené obidve dotyčnice. Vidíte, že ten spôsob hľadania nie je vôbec zložitý. Je to len, sú to len numerické výpočty. A zdlhavejší možno v tom, že sú tam v podstate aj sústava rovníc, aj potom opätovné dosadenie. Ale dôležité veci, ktoré sú, tak sú tie, že ten bod M, ktorý tu máš, tak musí ležať na dotyčnici. A bod T leží na kružnici. Čiže riešil som v podstate takú sústavu,
rovníc, že ten bod M, keďže leží na dotyčnici a bod T leží na kružnici, tak jasné, že tá dotyčnica, kde sa ti pretne s tou kružnicou, tak tam sú práve tie hľadané body T1 a T2 v tomto prípade, alebo musia byť 2, pokiaľ ten bod M máme mimo tej kružnice vo vonkajšej oblasti. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že si so mnou započítal, že som ti týmto riešením zase ukázal, že to hľadanie dotyčnice nemusí byť až také náročné, samozrejme trvá to trošku dlhšie, než keď ten bod leží priamo na tej kružnici, pretože tam tie jeho súradnice poznáš. Teraz sme si tie súradnice bodov T2 a T1 museli zistiť. No a ja sa na vás zase teším v ďalších výučbových videách z analytickej geometrie, prípadne aj inej oblasti matematiky. Ahojte!